Na začiatku každej našej metodiky nájdete ciele hodiny. Prečo sú dôležité a prečo ich uvádzame vždy hneď na druhej snímke? Ciele dávajú hodine jasný zámer. Ak ich žiakom ukážeme a vysvetlíme, pomáhame im porozumieť, prečo robia jednotlivé aktivity a kam ich majú priviesť. Hodina tak má jasnú logiku a smerovanie. Ciele sú napísané z pohľadu žiaka. Napríklad viem definovať, viem rozlíšiť alebo viem pomenovať. Tento štýl je veľmi účinný, pretože podporuje sebareflexiu, sebavedomie a zodpovednosť za vlastné učenie. Žiak si totiž sám môže položiť otázku: už toto viem? Alebo čo sa dnes ešte potrebujem naučiť? Schodíky pri cieľoch zároveň ukazujú ich náročnosť. Niektorí žiaci dosiahnu len základné jednoschodíkové ciele, iní pôjdu ďalej a zvládnu aj tie náročnejšie. Nie je potrebné, aby každý žiak splnil všetko. Dôležité je, že každý si nájde svoju úroveň a cíti, že sa posunul. K cieľom sa môžeme vrácať priebežne počas celej hodiny. Napríklad v metodike Kto som online sa po úvodnej aktivite môžeme žiakov spýtať: čo všetko sme práve zistili o človeku len na základe informácií z internetu? Tým ich privádzame k prvému cieľu. Možnosti, ako s cieľmi pracovať počas hodiny, nájdete v druhej snímke metodiky v poznámkach pre učiteľa. Takto sa ciele stávajú sprievodcom počas celej hodiny, nie len formálnym dodatkom na začiatku. K cieľom sa môžeme vrátiť i na záver hodiny a tak overiť, či sme ich naozaj naplnili. Keď ich znova ukážeme, žiaci si dokážu spojiť, čo robili, s tým, aký to malo zmysel. Tieto otázky prehlbujú premýšľanie a zároveň ukazujú, že ciele nie sú len text na papieri, ale reálne zručnosti, ktoré si žiaci odnášajú. Ciele nám teda pomáhajú držať hodinu pokope, dávajú jej jasný zmysel a motivujú žiakov, aby premýšľali o vlastnom učení. Ak sa k ním počas hodiny vraciame, žiaci si uvedomujú, čo sa naučili a lepšie vidia svoj vlastný pokrok. A práve preto je dôležité, aby sme ich nikdy nevynechávali. Hodina bez cieľov je ako cesta bez mapy. Niekam prídeme, ale nemusí to byť tam, kam sme chceli.